Hľadáte moderné a priestranné bývanie? Možno vás presvedčí tento trojizbový štýlový byt v Čadci. Na veľkorysej ploche 84 m2 nájdete všetko, čo k bývaniu patrí, a navyše sa byt predáva zariadený tak, ako ho vidíte. Pekná jedáleň a moderná kuchynská linka na mieru vyhovie aj tým náročnejším kulinárom. V celom byte je podlahové kúrenie s vlastnými termostatmi v každej izbe, napojenými na úsporný elektrický kotol. Obe spálne sú orientované na západ a poskytujú dostatok súkromia aj úložného priestoru. Kúpeľňa je bez kompromisov. Nájdete tu vaňu, aj sprchový kút, plus WC samostatné. Proste komfort. No a komfort tu bude mať aj vaše auto. Vyhradené miesto v garáži vás určite poteší. No a takúto panorámu k raňajkám by som bral. 9-metrová terasa a 45 metrov vlastnej záhradky k bytu, to je celkom pekný luxus. Čo vy na to?